A možno, že teraz hovorím tvrdo, ale hovorím to preto, aby ste sa spamätali. Aby ste sa spamätali, čo je to za hlúpu sektu, ktorá nielenže nemá biblické argumenty pre svoje tvrdenia, ktorá doslova odobrí knihu, ktorá hovorí, že naše učenie je ako dobre sa vysrať. Áno, také je vaše učenie, presne tak. Kristové učenie je čisté. Kristové učenie je plné nádeje. A ak si katolík, toto video nie je na to ťa naštvať. Toto video je na to ťa prefackať. A strašne ťa prefackať a uvedomiť si trošku s odstupom, akože čo tá cirkev vlastne tvrdí. Čo vlastne učí? Kam to vlastne smeruje? Na základe čoho má tie svoje tvrdenia? Som pravá cirkev, pretože som stará cirkev. Nie. Tak toto nefunguje. Keď nestojíš na Kristovom slove, nestojíš na ničom. Ak si katolík, môžeš byť zachránený Kristom tak, ako ktokoľvek iný. Pre jeho milosrdenstvo, zadarmo a navždy a už teraz byť čistý a už teraz mať istotu spásy a už teraz sa radovať vo všetkých slúženiach, ktoré proste tento normálny život prináša. Keď si katolík, tak si presne tak, ako písal Pavol v liste Rimanom v 10. kapitole o Židoch toho času. Od 2. verša: veď im dosvedčujem, že majú horlivosť Božiu, ale nie podľa pravého poznania. Lebo nepoznajúc Božiu spravodlivosť a chcejúc postaviť svoju vlastnú spravodlivosť, nepodriadili sa spravodlivosti Božej. Chceš mať svoju vlastnú spravodlivosť, chceš byť dostatočne dobrý a nepodriaduješ sa tomu, čo v skutočnosti povedal Boh. Lebo koniec zákona je Kristus na spravodlivosť každému, kto verí. Kristus je koniec zákona. Kristus je koniec odsúdenia. Kristus je koniec tomu, že musím robiť dobré skutky, aby som bol zachránený. Kristus je koniec. Kristus je, že ak sa na neho spoliehaš, tak si zachránený.